presne, teraz to bude napäté, lebo nie je to dvojciferné, takže tí, čo majú dvojciferné čísla, tak tí majú spolu. Alebo teda respektíve, tie dvojciferné čísla, tak tie boli dosť úspešné počas tejto tomboly a najvyšší čas, aby sme to trošku vyrovnali s tými, čo máme 6 miestne a viac. Toto je dokonca až 7 miestne číslo. No, tak. Teraz, no 160 to by malo byť akože úplne jasné u každého. Poďme ďalej. 5, dobre. 9. Ne. 9. Skúsime ďalej. Tak toto. Ty máš 6, dobre? Ukáž. 160 to má asi každý. Nie, to prvé kročíce. Nemáš? Máte 160? Áno, tak, toto 160. Potom 5. Nemáte. Škoda, škoda. Skúsime sem. 160 to mám... Ježiš, tu to stále teda vo veľkom zájme z toho nepozerám. To už neplatí vlastne, teraz je to úplne zbytočné. Dobre. 165... 5, 9 by sedelo, ale to záverečne nesedelo by. 9 by jedna to áno, ale ešte jedna tam je. Takže 169, 51. Teraz ste už taký dopletení z toho, že vás musím trošku vyviesť z toho, aby sme to teda urýchlili. Prvá cena, to ste si určite počas tanca už všimli, ako ste sa nabehli na tento firemný večer od spoločnosti Micomix, že to je televízor nie Hozaki, ale to plazmový televízor značky Samsung. 32-palcový. 32-palcový, to by mohla byť taká, že koľka, 82 obrazovka? Tak nejak. CCA. Takže 160 to by sedelo. Ďalej. 5, 9. Dobre, a to je, a ešte tam je jedno dvojčísle a to budem už počúvať vaše tipy. Ľubovoľné, to je tých kombinácií samozrejme veľmi veľa, ale iba jedna kombinácia je správna. To znamená 165, 9, 5, 1 je zlé číslo. Zlé číslo. 6, 5 je zlé. 6, 3 takisto. 3, 5 zlé. 1, 5 skoro dobré, ale nie je to správne. 17 je už veľmi blízko, ale nie je to správne. No, ešte to je veda 17 a 20 je čo? 19, takže ja to zopakujem. 165, 9, 1, 9. To je viedne čísla, tu je viedca! Farebný televízor a zájazd pre autový do Vyšňového trolejbusu. Plus podcast na výroby. A neviem ešte akú cenu, mohli by sme dať ešte naše CD-čko po prípade napálené, jasné, že lebo to by sme boli už kodovi, keby sme dali originálne. Dáme teda naše posledné CD-čko, štvrté, neviem, či ho už máte, asi nie. Takže, myslíš ako cenu útechy teraz? výherca je v tejto chvíli známy, na to musíme skontrolovať. 165, 9, 1, 9, skontrolujem to s tým, ktoré sa vyťahol. Je to tak. Je to presne ono. Je dôležité známym výhercom, my sme sa spýtali aspoň na krstné meno, ja poblahoželám. Krstné meno? Tón odkiaľ? Stránske. A to sme boli, to je pri Rajeckých Tepliciach, však áno. Áno, Hody Stránske. Takže Tonko, okrem toho, že dostávaš alebo získávaš, odniesie si farebný televízor, 82 plazmový, toto je naše posledné CDčko, novšie zatiaľ nemáme, ale budúci rok určite niečo vymyslíme. My ti srdečne blahoželáme, ako si spokojný s touto cenou, mal si, lebo nebýva tu vždycky pravidlo, že niekto vyhrá farebný televízor, ale povie, že do prdele, že mám 3 farebné televízory, ja by som radšej tú práčku. Ako je to u teba? Je to v poriadku? Potešilo? Takže táto návšteva, tento firemný večerok mal zmysel. Koľko lístkov si zakúpil, to už je teraz absolútne, nie je to podstatné, ale napriek tomu 10 lístkov, za 10 eur farebný televízor. Je to veľké šťastie, býva toto šťastie pravidlom počas roka, alebo je to náhoda? Blahoželáme Tónovi zo Stránskeho, je to hlavný výherca! Takže priatelia, v tejto chvíli máme tombolu za sebou, srdečne blahoželáme výhercom. Tí, ktorí nevyhrali, my si to nerobte, určite budete mať šťastie v láske, lebo kto nemá šťastie, vraj má šťastie v láske. To je dokázané. No a taká malá satisfakcia pre tých, ktorí naozaj nevyhrali nič a nemajú šťastie ani v láske v podobe ďalšieho tanečného kola.
s názvom, začíname balčekom s názvom 50.